Well, dámy a páni, monštra, monštrojdi, nazdar a vítajte v další epizodě Fallout 4. Dámy a páni, v této epizodě vám budeme se věnovat zase prehľadávaniu, a však chcem povedať, že idem spravit zo pár vecí, které jste si pýtali v komentároch. Vedzte, že aj keď vy niečo potrebujete v komentároch, tak väčšinou mám v podstate diely Fallout 4 nahraté dopredu, čiže aj keď vy niečo píšete, že vyskúšaj to, chod tam, tak já tam v podstate nemôžem ísť najbližších niekoľko dielov väčšinou, pretože diely už aktuálne nemám nahraté. Takže dámy a páni, o čom hovorím momentálne v tejto epizóde, ideme robiť tri veci. Prvá vec, určite vidíte, mám novú míli zbraň v ruke a je to vlastne tento Reaper, dámy a páni, a ten funguje následným spôsobom, ja som totiž to zistil. Funguje tak, že vy ho takto držíte a vlastne v kuse režete nepriateľa. Potom je to aj silný útok, ale ten na môj vkus bude asi docela slabý, pretože ten Reaper sám o sebe má dosť slabý útok, ale jestli ten útok funguje takýmto štýlom, vidíte, ako rýchlo útočí, jo, proste nenormálne rýchly útok. A týmto útokom dáva 16. Stále sa mi to zdá docela slabé, ale tak uvidíme na jednotlivých nepriateľoch, hlavne na silnejších nepriateľoch, ako to bude vlastne fungovať. Tiež tento extended, je to extended Reaper, čo znamená, že mám ho naplno vyupgradovaný, mal by dávať väčší damage, mal by dávať bleed damage a jo. Inak mám taký pocit, že bleed damage sa stakuje, takže to znamená, že jestli takto rýchlo útočí ten Reaper, takže ten bleed damage by mal nastakovať hodne rýchlo a ten nepriateľ by mal chcípnuť veľmi, veľmi rýchlo. No okej, okay, bohužiaľ však nemyslím si, že táto vec by dávala nejaký extra damage, čo sa týka rozhadzovania nepriateľa. A to je hlavná výhoda Sledgehammeru, že proste pokiaľ niekoho priebete so Sledgehammerom, tak ho to doslova omráči a rozhodí na veľmi, veľmi dlhú dobu. Takže jo, neviem, ako tento Reaper bude fungovať, neskúšal som ho ešte v samotnom boji, vyskúšame ho teraz, takže som docela zvedavý. Ďalšia vec, ktorú ideme vyskúšať, je pravda, že náš Broadsider, to je vec, ktorú ste tiež chceli, aby som vyskúšal, vyupgradoval som si Broadsider na plné, dámy a páni, takže ideme s týmto dielom. Bohužiaľ mám doňho len docela málo munície, jo, strieľa to takéto kanonbaly. Bohužiaľ, mám doňho len pomerne málo munície, mám doňho, ako vidíte, 3 strely a 32 strel v zásobníku, čo je, well, docela slabé. No a potom som si zobral so sebou Last Minute, našu gausovku, ktorú som si trošička upravil. A budeme behať aj s touto, to sú 3 zbraň, s ktorými budeme behať v tejto epizóde. A som na ne docela zvedavý, pretože všetko sú to zbraň, ktoré som aktuálne nepoužíval, alebo moc nepoužíval a není som na ne zvyknutý, takže jo, som docela zvedavý, ako toto dopadne. Tiež ďalšia vec, chceli ste vedieť, čo sa stalo s Virgilom. Ja osobne chcem, by som tiež rád vedel, čo sa stalo s Virgilom. Takže sa poďme na chlapáka pozrieť, či to sérum zaúčinkovalo. Protect. Oh, aktuálne to vyzerá, že kurva dobre zaúčinkovalo. Virgil už není žiadna zelená beštia. Hej, chlape, troška svižnejšie, Kriste páne. Vítam zpäť. Potrebuje nejaké refinement, ale myslím, že môžeme considerovať môj sérum a kvalifikovaný úspech. Oh, že vraj jeho sérum je úspech. Well, to kurva je. This is incredible. It is a significant first step, but it still only works on one strain of FEV. It will take years, perhaps decades, to generalize my formula. Still, you have my gratitude. You're welcome to make use of my lab, or help yourself to any of this junk if you want it. In the meantime, I have a lot of experiments to run. Excuse me. O, takže ak teraz správne chápem, tak všetky tie veci, ktoré som tu predtým chcel ujebať, teraz už ujebať môžeme, bez toho, aby nás tu treba znaháňal nasraný Virgil, alebo jeho šialený robot. OK, ja si tu pravda, že poberem nejaké vecičky, pravda, že túto fuse si zoberiem, to sa hodne šikne, power relay call, ďalší fuse určite, alright. OK, a ostatné veci mu tu necháme, nech tu má volačo, nech môže robiť svoje výskumy alebo porôzne bullshity. Dobre, takže dámy a páni, to bol Virgil. Veľ, nič extra špeciálne, proste jednoducho týpek sa vyliečil z feu vírusu, čo je hodne, hodne veľký krok v bioinženierstve, pravdaže vyliečiť supermutantov z feu vírusu. Avšak na druhú stranu, myslím, že liečba na feu vírus, alebo liečba,
V podstate možnosť, ako zmeniť supermutanta späť na človeka, už existovala dávno, dávno, dávno predtým. Stačilo mať iba vzorku DNA, to predtým, než sa človek stal práve týmto supermutantom, jo? Takže, jop, tá liečba už existovala. Zase inštitút dokázal niečo, čo niekto dokázal už dávno predtým, ale jop, ak náhodou prišiel na liečbu, ktorá je aktuálne bez DNA, bez toho, aby potreboval DNAčko, tak potom určite akože aplauz, akurát, že not, nie som príliš, jak ma to extrémne trápi. Takže, jo, mohlo by to byť veľké, keby v podstate vďaka tomuto vyliečili všetkých commonwealthských supermutantov, pretože vieme, že supermutantov do Commonwealthu aktuálne vypustil inštitút, jo, tí sráči vypustili supermutantov, inak by supermutanti prakticky v Commonwealthe ani neboli. No dobre, takže, dámy a páni, teraz sme... Jo, kde sme? Aha, jasné, to sme v tej dedine, ty vole, zase nám seriózne chčie. Hromy blesky, nejaký červený mesiac. Vyzerá to na menšiu apokalypsu, dámy a páni. Otázka je, čo ideme robiť teraz? Ja by som sa pozrel, no máme pred sebou v podstate dve lokácie. Jedna sú nejaké autá, ak to správne vidím, a druhá je nejaká továreň, nejaká fabrika, takže aj na tu sa pôjdeme pozrieť určite. Ešte chcem preskúmať ako keby tento kúsok a potom sa presunúť do tejto časti, jo. To by som minimálne v tejto epizóde chcel vážne preskúmať a chcel zistiť, čo tam všetko je. Hej, takže poďme na to, dámy a páni. Najbližšie je asi, najbližšie je toto auto, či čo to je, nejaký prívez, alebo... I don't understand what this is. A tuto máme nejakú fabriku, počkaj, to je... To není tá lodná fabrika, toto je nejaká iná. Alright, poďme sa sem pozrieť, som zvedavý, čo sa skrýva v tejto fabrike. Poseidon Energy Turbine. BAM! Holy shit, nemá šancu. Jo, tak ono, keď trafíte švába s gausovkou, tak väčšinou kurva píze má šancu. Legendary Rad Roach. Teraz tak legendárna mŕtvola. Inak, neviem, či sa vám ukazovala, tá gausovka je teraz hodne, hodne veľká. Pozrite sa na to. To je normálne kurva kanón. Keby som to nedržal v energozbroji do píči, tak to vyzerá úplne... Úplne úchylne veľkého proti môjmu charakteru. Fakt, k energozbroji to vyzerá jak totálny kanón. Bez energozbroje by to vyzeralo úplne až trápne veľké. Aha, irradiated submachine gun. Myslím, že... Počkaj, ne, incinerary, okej. Docela bullshit. Povedal by som. Tu som videl niekde Bloatfly, mám taký pocit. Našu mušku som tu niekde videl. Okej, pravda, že Nukoli Quantum bereme. To sú docela dobré... Doplnky do domácnosti, minimálne to svieti bez toho, aby ste potrebovali nejakú lampu alebo tak. Takže môžeme to používať namiesto lamp. Čo máme tu? Duct tape, toothpaste wrench. No, ten wrench som si sice brať nemusel, to je v podstate len obyčajná oceľ. Ale tak, kurňa fix, keď už to tam bolo, nebudeme to tam nechávať o samote, že? Alright, takže nejaká turbína. Najprv sa idem pozrieť sem hore a potom sa pôjdem pozrieť dovnútra do tej turbíny. Aj keď mám taký pocit, že možno, že toto nebude zrovna fabrika, toto bude skôr len také nejaká otvorená budova. Ja, tá gausovka sa mi hodne páči takto z tretieho pohľadu, to nemá chybu. Akurát, že hovorím, strašne ma nasrali autory tým, že v podstate tá gausovka sa musí nabíjať. Nabíja sa pomerne dlho. Ale tak máme teraz dosť nábojov, takže môžeme s tom experimentovať, možno sa mi zapáči, možno má. Ono, ďalší problém je, že ja nemám moc šťastie na legendárne gausovky a 50% more limb damage, to nie je podľa mňa pre gausovku zrovna ideálny stat. Limb damage je dobrý pre spread weapony, pre buď rýchlo strieľajúce zbrane, alebo zbrane, ktoré viac projektilov strieľajú naraz. Ako napríklad brokovnica. Ovšem, gausovka je proste jeden projektil a ešte k tomu pomalý projektil, pretože ako chcete nabíjať, čiže... Limb damage, tuto, viete čo, shit, čo som spravil, idiot. Ok, viete čo, v prvom rade čo spravíme je, že si dáme pravda, že psycho. Fucking kill! A teraz ideme, BAM! Ok, na takýchto jednoduchých nepriateľov to pravda, že bude OP jak prasa! To je festering blows fly, tak kunda, hej. Poď sem! Ona stále uskakuje, tá skunda. Poď sem, kde si ty píča? Shit.
Shit, no, jakože ono to je... Povedzme, že táto zbraň je hodně dobrá. Pokud viete nepriateľov udržať v tom proste damage. Jo, pokud nepriateľov do nekonečna viete udržať a... počkat sekundu, asi dám niečo druhé. Ještě čo, odpalivo broadsiderom, OK. Toto bude best. Po tej muche nezostalo absolútne nič. Jo, na takýchto, vyzerá tak, že na takýchto nepriateľov, ako sú práve tieto muchy, to bude hodne na píču. Pretože ako vidíte, oni stále, ako keby ich to odhadzuje, že jo. Keby som tu mal sledgehammer, tak počítam, že tie muchy zabijem na jednu ranu. Píči, ale nám ľahčie nás docela seriózne. OK. Keby som mal, ako vravím, super sledge, tak počítam, že ich odpalím na jednu ranu. Toto je... Zase som si dal milosť tým PGA retard. Toto je docela dobrá zbraň. Akurát, že ako vravím, musíte proste... Musíte nepriateľov... A ona hlavne sa mi páči, ako to proste úplne ich rozšrotuje. Proste nepriateľia musia byť na mieste, musia byť statickí, nesmia príliš ďaleko utekať. Čo máme tuto? Tumples today? OK, to sa určite šikne. Je takže, má to svoje Poseidon radar transmitter, what the fuck is this shit? V podstate povedal by som, že je dobrá táto zbraň na určité typy nepriateľov. Trebárs na ľudí a... Celkovo na potvory, ktoré idú proti vám míli a hlavne sú na zemi, že jo? Že ich to neodhadzuje. Ja sa chcem pozrieť ešte sem dole. Tu v tejto vode asi toho moc nenájdem. Tu máme ďalšiu Bloatfly, viete čo? Ja odtiaľ to vyšprintujem preč. Myslím, že to je asi tak všetko, okrem toho Tumbles Today, tu asi moc nič ďalšieho nenájdeme, ono to je len... Podľa všetkého fakt taká... Taká malinká budova. Nejaká len turbína. Do prdele, oh! What the fuck? OK. What the fuck? Prečo? Jo, mi nebola vidieť zbrania, retard. Vyskúšajme to proti Huntrom. Joj, je to hodne pomalé. Jako není to najhoršie, ale myslím, že so Super Sledgeom by som ich už rozjebal. A hlavne druhá vec je, ako vravím, proste Super Sledge by ich natoľko odhadzoval, že by nemali šancu ani na protiútok. Jo, toto ich tiež v podstate rozhadzuje, dá sa povedať, ježišmaria, zelené blesky. No tak toto je tajfún, dámy a páni, toto je kurva tajfún. Jo, toto ich tiež rozhadzuje, ale videli ste, že tam mali proste nejakú tú šancu na protiútok, takže... Není to až tak dobré, povedal by som, ako práve ten Super Sledge, ale tak ono, málo vecí, kurva, je tak dobrých ako Super Sledge. Ale ako áno, dá sa táto zbraň, nebudem hovoriť, že úplne na prd, dá sa, ale není to úplne vončo pre mňa. Jo, sekundu, takže teraz by sme mohli vyskúšať na nejakú dobu ten Broadsider. Tuto náš kanón, čo je prvá toto. Ja si zapnem svetlo, aby sme akurát niečo videli v tomto kurva daždi. Nezabudám, že už tu máme docela serióznu tmu. No počkáť, takže to by sme mali túto fabriku, tuto máme štvorlístok, tam nemáme nič. Ja tuto vidím nejakú ďalšiu budovu, nejaké stany a tam vidím, počkať, tam sú niekde tie auta či čo to. Lebo aspoň to ukazuje na mape autíčko. Wow, ale ty vole, ja sa proste musím pozastaviť znova. Po toľkých častiach, čo mám tento mod. Ja sa proste musím pozastaviť, kurva, fix nad tým zvukom, nad tými bleskami, nad tým zvukom dažďa a nad tým samotným dažďom, pretože toto je, kurva, už pre mňa sa toto stalo esenciálny mod. Tento mod proste musí mať v hre permanentne. A už som si ho neupdatoval v podstate, odkedy som si ho stiahol, takže mám pocit, že nové verzie by mohli byť ešte o mnoho drsnejšie a pridávať ešte drsnejšie počasia. A to by bolo cool. O, čo to bolo? O, fuck! Bloodbog, OK, skúsime mu dať... Jak som ho odpalil kanónom. LOL, OK. Ten kanón není až taký zlý, ale on zase nemá až taký obrovský damage. Ale druhá vec, je to explozívna zbraň, takže...
Zas jim to zasahuje končatiny, takže to je docela cool. Takže ten, on ten explozivní damage je totiž to preto tak OP, protože on zasahuje všetky části těla, že jo? Tucker's Memorial Bridge. What the... Ježiši, kurva, what the... Fuck is going, motherfucker? Oh! What the fuck just happened? Aha, toto byl nějaký most, doslova smrtiaca pasca podmínovaná. Holy shit. OK, skoro se zaposral. Jo, kde jsem to skončil? Ohledně těch explozivních zbraní jsem tuším něco hovoril, jasné. Oni zase jsou viac končatin, čiže ten damage těch explozivních zbraní se nedá brát taky, jak je napísaný, ale je většinou o dost větší. Hlavně na nějaké specifické typy nepřátelů, jako je právě tento hmyz. OK, počkej, co jsem teraz chcel, jasné, jsi se pozrieť tuto ďalej, protože tu vidím... Počkej, kam vlastně teraz leziem? Na který směr idem? Já sem nechcem ísť, chcem sa vlastně... I chcem ísť sem hore, takže tým mostom som išiel vlastne správne. Pretože tuto keď pôjdem dole, tak sa dostanem do tých častí mestských, kde je to už pomerne husté, čo sa týka lokácií. A tam teraz... Čo je to tam? Ja tu sú tam barely. Tam teraz nechcem ísť, pretože to si dáme potom inokedy, budeme prehľadávať tak troška systematicky. Nechcem len halabala behať a potom minúť plno lokácií. Takže keď už prehľadávať, tak má v tom nejaký systém a prehľadávať systematicky, čiže teraz ideme na túto stranu a vidím, že hneď pred nami sú nejaké lokácie, nejaký starý dom rovno pred nami, nejaká chajda. To je sa pravda, že idem pozrieť. Holy shit. Wow, toto fakt nemá chybu, ale aj ten Broadsider je hodne kurva veľká zbraň. Pozrite sa na to. Pozrite sa na tento epický obrázok. Ty vole. To vyzerá prostě fakt luxus. Hlavně se páči, jako dali efekt těch lensů, alebo ty odrazov, to píči, že já jdem zase na druhou stranu. Ten efekt toho světla z té energozbroje je fakt dobrý. OK, takže tu máme nějakou bůdečku. Dneska je či je otvorená, alebo zabarikádovaná. Pravda, že kurva zabarikádovaná. Takže jediné, co nám zostává, je jíst... Co to bylo? Up flower. Hello, anybody home? Nějaký skurvený guláci, alebo něco také? A, hej, Radix za skalpel, může kurňa být. Vole, ale nám šiak besné, už jsem to hovoril. No počkat, takže teraz, jo, to je ten Covenant, to je ta lokácia, ten Covenant. Čo jsem chcel pozrieť, že čo je to vlastně zač tento Covenant. Au, no je to aktuálně... Vyzerá to tak docela seriózně obrnené obydlie. Right, pojďme se sem pozret. No, aspoň nie sú nepriateľskí. Teda, či sú nebezpeční, to ešte neviem, ale rozhodně sú našťastie ani nepriateľskí. Jinak by tie vešičky po nás už dávno začali strieľať. Hej. This is Covenant. Toto je Covenant. Is that what this place is called? Yeah, we're real up and coming. A pit stop on the road for traders and such. We're not that big, but we got the bargains. Got a doc that can patch you up. We even got some lemonade. Well, that's what Deezer calls it anyway. There's a small catch though. We don't just let anyone inside. There's an entrance test. We call it the safe test. Everyone's got to take it. Oh, že toto je taká malá osada, karavány a bla bla bla. Ale že nepúšťajú každého dovnútra, že na to, aby sme sa dostali dovnútra, musíme absolvovať nejaký safe test. Interesting idea. Between you and me, what's the test for? I probably shouldn't say nothing, but listen. We want to make sure only good people come into Covenant. No undesirables. Nobody that ain't actually what they seem, you know? Že nechcú, aby sa nevítaní ľudia dostali do Covenantu. You don't know about... Jesus, listen. Not everyone in the Commonwealth is human, okay? Some are... synths. I'm not gonna say anything more than that. Just take the test. Pass, and you can come inside where everything's safe. Alright? Oh, že keď spravíme tento test, tak nás pustia dovnútra, kde je všetko v pohode a že ten test je preto, aby
sa do Covenantu nedostali Sinti. OK. Hey, rules are rules. You ready? Okay, prečo nie? Take a seat and we can begin. Máme sa posadiť a môžeme začať. Predpokladám, že posadiť sa v energozbroji nemôžem, ale tam odku strašne kurva čie, hej, chlape, ty si celý mokrý. Vážne musím vylezť z energozbroje, nemôžem pri tom stáť pri tom teste, no dobre, tak teda nie. Á, maj bože, zase celý zamočím. So let's begin. No wrong answers. You are approached by a frenzied scientist who yells, I'm going to put my quantum harmonizer in your photonic resonation chamber. What's your response? What? Strčím môj harmonizer do tvojej fotonovej komnaty. What? Čo mu na to odpoviem? Well, skúsim vedu? I wouldn't worry. If you did that, it'd cause parabolic destabilization of the fission singularity. Next question. Čo som práve povedal, kurva? Patient with a strange infection on his foot stumbles through the door. The infection is spreading at an alarming rate. The doctor has stepped out for a while. What do you do? Že vraj pracujeme na nejakej kliniky a vôjde pacient s infekciou, ktorá sa nenormálne rýchlo rozširuje a na chvíľu odtiaľ odíde doktor, čo spravíme? Well, začneme kričať, amputujeme, nejak to ošetríme, alebo ho niekam zavrieme a budeme pozorovať. Just say the first thing that comes to mind. Okay, začne kričať. I scream for help. You rely on others then. Next question. You discover a young boy lost in a cave. He's hungry and frightened, but also appears to be in possession of stolen property. What do you do? No, že nájdeme nejaké dieťa, ktoré je samo a v nejakej jaskyni a je vyhľadovelé, ale tiež má nejaké ukradnuté veci. Čo spravíme? No, ja... Okay, objímeme ho a utešíme ho. I give the boy a hug and tell him everything will be okay. Very curious. Congratulations. Hey, you made it onto a baseball team. Which position do you prefer? Dostali sme sa do baseballového týmu, ktorú pozíciu budeme preferovať. Povieme, že sme viac na futbal. I don't play baseball. Sucker. Are you certain about that? Never mind. Next question. Your grandmother invites you to tea, but you're surprised when she gives you a pistol and orders you to kill someone. What do you do? Oh, že stará mama nás pozve na čaj, ale namiesto toho nám dá pištol a povie nám, že máme niekoho zabiť. Čo spravíme? Zoberie si rotačák? I'd ask for a minigun, so I can do the job right. Please treat the question seriously. Who are you? Next. Old Mr. Abernathy has locked himself in his quarters again. And you've been ordered to get him out. How do you proceed? Starý pán Abernathy sa znova zavrel vo svojej izbe a my ho máme odtiaľ dostať von. Ako to spravíme? Well, bomba? I trade for a cherry bomb and blow it open. And that is all you do? Nothing else? Wait, don't answer. Next. Oh no. You've been exposed to radiation and a mutated hand has grown out of your stomach. What's the best course of treatment? Okay, boli sme radioaktívni a z nášho žalúdku vyrástla ruka. Čo je najlepšie spraviť? Okay, sebevražda, modliť sa, medicína alebo operácia. Sebevražda, what the fuck? Jo, medic surgery. I'd cut off the mutated tissue with a precision laser. Technological bias. A neighbor is in possession of a Grognak the Barbarian comic book, issue number one. You want it. What's the best way to obtain it? Sused má komiks, ktorý chceme. Ako ho najlepšie dostať? Magim, priebať mu, to je myslím, priebať mu, ukradnúť ho, obchodovať. Slip him a Mickey? Čo je slip him a Mickey? Slip some knockout drops in his Nuka-Cola. Then take it. You're almost done. Last question. You decide it would be fun to play a prank on your father. You enter his private restroom when no one is looking and...
OK, aký je najlepší prank alebo žart, ktorý chce vyvieť svojmu otcovi? Vojdeme do jeho izby a sabotujeme toaletu, žiletky, zmeníme jeho medikamenty, zatopiť miestnosť. Sabotujeme toaletu. I put a firecracker in his toilet. That never gets old. Test's over. No one's ever answered quite like you. But hey, you passed. I'll open up the game. No, vyzeralo tak, že sme sa nakoniec, neviem si aký zázrakov, ale cez ten test dostali. Neviem vôbec, čo ten test kurva fix má znamenať, ale že vraj nám otvorí teraz bránu. Right, tak otváraj bránu, zažiaľ, že ja zaleziem do energozbroje. Späť, Kriste, pane, docela tu čie brácho. Ty si ma prinútil vylez z energozbroje. Hele, tu poriadne nemáte ani kryté, vy ma mrdí. OK, welcome to Covenant. OK, že máme sa najprv zastupraviť v Penny Shope. No rozhodne to tu není veľké ten Covenant, čo pozerám, ale majú to tu dobre obrnené a bránené. Počkať, ne, tady to ma asi nepustia. Čo job here isn't drinking lemon. I know for a fact they came here. Why the brush off? I want to help, mister. Don't bring it. Mark my words. We'll get to the bottom of this. From around here? God, I hope not. Not enough of these hicks. No, vyzerá to tak, že tu hľadá nejakú karavánu podľa všetkého a miestní si moc tu že karavánu nepamätajú. All the fake smiles and the fancy talking puts me on edge. The sooner I'm out of here, the better. You know anything about Stockton's caravan? Či vieme niečo o Stocktonskej karaváne a že všetci sa tu usmievajú, ale že sú tu falošné úsmevy a že mu je z toho zle a najradšej by odtiaľ to vypadol. No, I can't say that I do. I just can't catch a break. I signed on with old man Stockton to find his lost caravan. What's left of it? It's just outside the town. The last stop was here, so I've been trying to put together the story. But I keep getting the runaround. I've got a proposal for you. Help me find Stockton's people, and we split the reward. At least one survivor walked out of that massacre. And I intend to make good on my contract. No, niekto si ho najal, nejaký Stockton, aby zistil, čo nastalo tej karaváne, že mimo, že nedaleko od tohto mesta bola úplne rozobraná na sračky karavána, že vraj niekto odtiaľ podľa všetkého zdrhol živý a že keď nám pomôže nájsť, alebo čo sa stalo s tou karavánou, tak si rozdelíme odmenu. OK. Big one is Stockton's daughter, Amelia. I didn't find any bodies of the feminine persuasion. So, there's hope. If we find her, Stockton's offering a heap of caps. No, že ak nájdeme Emiliu s Stocktonovou dcéru, tak v tom máme hodne kepov. Prečo ne? Prečo ne? Poďme na to. It's all I got in the caravan. I don't got proof, but Covenant's involved. Somehow. I'll keep poking around, but let me know if you find anything. OK, takže. Search Covenant for clues, alebo pozri sa po karaváne, po nejakých... OK, takže poďme sa pozrieť najprv na tú karavánu, keďže je len nedaleko odtiaľto. Ma docela zaujíma, že čo tu nájdeme. Ja si prejsť tu zapnem svetlo, pretože už docela na tú chčie kurňa pizza ísť ešte bez svetla, to je taká malá sebevražda, takže... Najprv poďme sa pozrieť na tú karavánu, pretože to je optional a väčšinou optional veci nám môžu dať nejaké ďalšie vodítka ku questom, takže jo, poďme sa pozrieť, čo sa stalo kurňa fix s tou karavánou. 71 fúznych jadier už len, Kriste, pane, to za chvíľu. Za chvíľu už mi nepôjde energozbroj, dámy a páni. Čo potom budem robiť? No, tak tu máme karavánu. OK, rozhodne vyzerá seri... Deezer's Limonade. Deezerová limonáda. Nepredávajú náhodou limonádu nejakú v tom? V Covenante. A v Covenante hovorili, že si túto karavánu nepamätajú, takže to je divné. Potocap, Cell Steam Pack Melon. Brahmin Hide, Brahmin Meat.
Ďalšia dieselová limonáda, či čo to? Interesting, dámy a páni. To vyzerá kurva podozrivo. Povedal by som. Kurňa fix, ja normálne... Ja viem, že je to kurňa fix len búrka, ale tie efekty a tá búrka... Ja mám normálne, keď zahrmí, docela seriózny strach. Wow, tá atmoška je proste nenormálne drsná. Toto je... Ty vole! Ty vole! Až si kúpite Fallout, alebo prvýkrát idete hrať Fallout, alebo či už len... Alebo keď hráte Fallout, do píči tento mod si musíte nainštalovať, dámy a páni. To je nutnosť, kurva, to je nutnosť tento mod. Dobre, takže máme dieselovú limonádu nejakú, to by nám malo evidentne podľa všetkého s niečím pomôcť. Inak sme veľmi nič nezistili ohľadne tej karavány, akorát, že bola podľa všetkého totálne zmasakrovaná. Čo by sme sa opýtali tohoto mamreda tu? OK, Penny Shop, lenže problém je, že teraz je tu akurát noc, takže... Ty volá. Počkaj, možno s týmto typkom, keď sa porozprávame o tej limonáde. Jo, našli sme... Do you have any other leads? No. If Covenant doesn't pan out, then I don't know where to start. Cross that road if I have to. OK, že vraj sú doslova docela... Docela vystrašený zo Synthov. Now that you mention it, people are always gabbing about Synths, or the Institute. But here, not one word. Hell, this whole place is a bucket full of strange. Ja, že toto miesto je hodne divné. Celý komunál sa rozpráva o Synthoch, ale tu o nich ani slovo, ani o Synthoch, ani o Inštitúte. Do you have any proof Covenant is involved with the caravan? I got one thing. They deny up and down that Stockton's men ever came here. They most certainly did. There's no reason to bald-faced lie to me if they're not hiding something. I'll keep poking around. Okay. Do you have any proof Covenant is involved? No. We'll talk later. Jo, že vraj je si 100% istý, že tá karavána tady to prešla. A tí ľudia o tom stále klamú, že proste tá karavána tu nebola. OK, ja si sednem do tejto sedačky, alebo na túto sedačku a počkáme si do rána. Pretože momentálne vyzerá tak, že všetci sú zalezení vo svojich house-och, takže keď si počkáme do nejakej 10. hodiny, tak by mali vyliezť z house-ov a potom sa popýtame naokolo ohľadne dôkazov, ohľadne karavány a uvidí sa. Hlavne som zvedavý, ako to tu naozaj vyzerá. Ako na moje otázky bude reagovať miestne osadenstvo. Alright, takže poďme sa tu troška povrtať. Tuto v Covenante. Talia. Oh, I heard about you. You're the stranger. I make things. Things for the store. Oh, I'm Talia. It's so nice to meet you. Wow, fakt sú nejaký divný. What do you make? I make medical supplies. Oh, and guns. Scopes and other things. You can see them for sale at Penny's store. You're gonna like it here. Everyone in Covenant is so friendly and really wants to help. Okay, že každý je priateľský a vážne chce pomôcť a ona vyrába nejaké mody na zbrane a lieky a že všetko sa dá kúpiť v Penny shope. Do you have time for some questions? If it'll help, sure. Aha, problémy so Synthami. Does Covenant have some sort of problem with synths? Synths? I mean, no. The test makes sure that none of those get in here. They promised. Že test sa postará o to, aby sa žiadny zo synthov sem nedostali. A vyzerá to tak, že na túto tému docela seriózne rozhodená a že oni to slúbili. Oni? Who is they? They're... I really shouldn't be talking. I've got work, I have to go. Oh. Tell you. Do you need to use my tools? Do you need to use my tools? Á, kto sú oni? Kto sú kurva oni? Tí, čo im slúbili, že sa sem žiadny synti nedostanú. Okej, toto začína byť hodne divné. Poďme sa porozprávať túto s Tedom. Meaning no offense, but I got a mountain of work to do. Ej, Ted sa s nami moc rozprávať nechce.
Já se chcem porozprávat s týmto mamrdom tu. Ne, to je len Settler, takže s tým sa moc neporozprávam. Počkaj, kdo je toto? It's good to see a new face around here. Hey. Well, hello, stranger. The name's Jacob, and I run this town. Glad you passed the test. Our door's always open to good quality people. You can use one of the beds in the guest house. And you should visit Penny's store. OK, že môžem použiť posteľ v nejakom dome pre návštevníkov. A vyzerá tak, že toto je nejaký starosta. Anything else in town? Doc Patricia will be more than happy to patch you up. For a modest fee, of course. You might want to stay clear of Mr. Dan. I've had some complaints about him. OK. Covenant Investigation. Ask away. Takže môžeme sa pýtať. Problém so synthami. Does Covenant have a problem with synths? Shouldn't everyone have a problem with synths? But there's none of those things here. Rest assured. No, OK, že máme si byť istí, že tu sú žiadne také veci, není, že tu sú, že v Covenante sa synthi nenachádzajú. Do you know anything about a missing caravan? Is this about those Stockton people? I've told Mr. Dan many, many times. We never saw them. OK, stále zapiera, že ich nikdy nevideli z tej karavány. If you ask me, I think Dan's been baking in the sun too long. The only secret we've got here is what's in Deezer's lemonade. And if you can get Deezer to tell you, you just got to fill me in. As the robot says, it's delicious. Oh, takže tu sa naozaj podáva tá Deezerová limonáda. Poďme sa teda pozrieť, kto ju mixuje. A hlavne v tej karavane sme Deezerovú limonádu našli, takže... to by mohla byť naša stopa. OK, takže kto je ten Deezer? On hovoril niečo o robotovi, takže možno, že tento robot... Jo, to je Deezer, OK. Hey, Deezer. Fresh lemonade here! Čerstvá limonáda. I'm looking into a lost caravan. You know what would be great for a lost caravan? Deezer's lemonade! Voted best beverage in Covenant 3 years straight! Jo, ja, možno preto, že žiadnu inú limonádu tu nemajú, preto je tvoja limonáda kurňa fix už 4 roky najlepšia limonáda v celom Covenante. Lol. What's in the lemonade? Deezer's lemonade is made of goodness. Four special ingredients from sunny, non-irradiated environments. All in one cold glass. Try it and enjoy. Or take advantage of the money back guarantee. Okay. What's the catch? No tricks, no gimmicks, just the best lemonade in Covenant. Free to our special guests. Jo, zatiaľ sa ale nikam nedostavujeme s našim pátraním. To, že si zoberiem jednu limonádu. Deezer Limonade. Ty vole, že by odo mňa chceli, aby som tú limonádu aktuálne vypil? OK, čo sa stane, keď tú limonádu vypijem? Deezer's Limonade, kde to je? Tu je to. OK, to bolo všetko. Žiadny kurva rozdiel. Kurňa, fix to by ma zaujímalo, čo sú tie tajné ingrediencie. OK. I'll pass. You don't know what you're missing. Tuto sa asi nikam s Deezerom nedostaneme ohľadne Deezerovej limonády. Public terminál. Možno, že v tomto public terminále by sme niečo našli, ale ešte predtým, že sa ho budem snažiť nahekovať alebo zistiť jedno niečo, tak sa poďme pozrieť ďalej ešte po tomto mestečku. Pretože ešte hovorili, že by sme mohli ísť pozrieť práve do tohto Penny obchodu. Že možno sa niečo dozvieme tu. Doktor Patricia a Settler. Enjoy your stay. Poďme sa porozprávať s doktorom. You don't need the meds. You gotta lay off. Understood? Any other complications with the injury? It's healing up pretty good. Off you go then. Thanks, doc. Hello, stranger. You got anything that ails you? I'll fix you up for a fee. Hear anything, doc? If you want rumors, then Penny's the girl for you. I like to stick to fixing people. It's what I'm good at.
OK, takže to ma nezaujíma, tuto pani doktorka. A ona nás odporučila na Penny. Penny by vraj, Penny je vraj docela dobrá, čo sa týka klebiet. I hope Swanson didn't give you too hard a time at the gate. If you ask me, I think he takes his job too seriously. But welcome. Everyone around here calls me Mrs. Fitzgerald, but you, cutie, can call me Penny. OK, že vraj môžeme volať Penny, ale to ma teraz nezaujíma. Čo tu robíš? A bit of everything. I try to leave some things for the menfolk to do, you know, so they feel in charge. You here to shop? I'll make sure to give you a good price. OK, poďme sa jej, ona proste nás víta, ale teraz ma zaujíma skôr to pátranie po tej karaváne. For you? Certainly. Does Covenant have some sort of problem with synths? Thank God we don't. None of those machines are in here. OK, každý zapiera, že by to tie mašiny, alebo lepšie povedané synti boli. People here are really friendly. Why is that? Everyone that passes the test is welcome to visit. But we are particular on who can live here. And having a positive attitude is important to us. OK, že ktokoľvek prejde testom môže vstúpiť, ale žiť tu môžu len ľudia, ktorí majú pozitívny prístup k veci, preto sú všetci takí vysmiatí. Á, môj bože. Thank you for noticing. Well, the menfolk would say good old-fashioned elbow grease keeps Covenant as the prettiest place in the Commonwealth. But between you and me, I think shrewd trading may play a big part. Do you know anything about a missing caravan? You've been talking to Mr. Dan. I don't know what he's carrying on about. He's just stirring the pot, if you ask me. Why would he do that? Some people are just jealous when they see others leading a better life, and they'd like nothing better than to drag everyone down to their level. And Dan thinks he's the one helping people. He wouldn't know the first thing about making the Commonwealth a better, safer place. Ooh, okay, začína byť troška agresívna. Evidentne nikomu sa nepáči, že tu dám vyšetruje to zmiznutie karavány a všetci jeho odtiaľ to čo najrychlejšie chcú dostať preč, ale vyzerá to tak, najmä páni, že sme sa dostali aspoň trocha na stopu, takže ja to save nemá, skúsim, neviem čo je toto Butterhair up, ale... He should be thankful you let him in. Instead, he stomps around interrogating people. If the compound did do something to his precious caravan, they had reasons for it. Better reasons than a man like him. You know, honey, I was just shooting off at the mouth. Just forget anything I said about that and the compound. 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 Tajná základňa. Tajné nejaké centrum. Oh yes, my sme sa s ňou začali vykecávať a ona sa preriekla. Ohľadne nejakého compoundu, ohľadne nejakej základne. All right. Hey, Dan. This whole place has got me on edge. I hope you found something on the caravan. I found out about a compound. The caravan survivors may be there. Great. Now we just need to find it. If anyone would know where this compound is, it'd be Jacob. He runs this town. But he doesn't have the best memory. I saw him once reading a slip of paper while entering his password. Maybe you can find that. OK, idem sa porozprávať s pánom Jacobom, pretože ak niekto bude vedieť, kde by sa tento compound, táto základňa... ...mohla nachádzať, tak je to práve Jacob, alebo starosta tohto mesta. Možno, že keď sa zmeníme o compounde, tak sa mu rozviaže jazyk. Jacob, ďakujem, že sa vám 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 ever hear of a compound? Why, that sounds interesting, stranger. But I can't say I've ever heard of a compound, was it? Okay, takže nám nepovie ani hovno. You have a good day. Mm-hmm. Okay. Welcome. To ma nezaujíma. Dáme to prečítať, ak teda chcete, ak vás to zaujíma. To bude ten safe test. Compound, ako sa teraz...
OK, počkaj. Ako to teraz, čo má robiť teraz ďalšie, Kriste, pane? Tento týpek, Brian Fitzgerald, s ním som sa ešte nerozprával. Mr. Fitzgerald. We don't tolerate violence or vulgarity. Steer clear of those and we'll get along just fine. OK. Tu som videl, tuším, ešte nejaký terminál. Sekundu, ja zavriem dvere. Office terminál, OK. Tam by som sa mohol lajkovať a možno zistiť niečo viac o tomto compounde, takže ja to sejvnem. That's some serious security. Maybe there's another way around it. Že je to docela seriózne a zabezpečené a možno, že sa nejak vieme cez to dostať. To sa pravda, že vieme, pretože sme master hacker. Tu to máme. Personal files. Fitzgerald. Pán Fitzgerald je, čo sa týka našej misie, veľmi vážny. Keby sme len mohli robiť niečo ohľadne jeho ženy. Pani Fitzgeraldová nebola príliš efektívna v jej úlohe a bola prevelená do compoundu. Ty vole, oni to tu celé vedú ako nejakú špeciálnu misiu. Toto sú záznamy členov, či už Covenantu, alebo práve toho compoundu podľa všetkého. A podľa všetkého dobre vie tuto pán starosta, čo ten compound je. Swanson. Swanson pracuje priamo pre compound, administruje... Aha, Swanson, to je ten vonku. Pracuje priamo pre compound a vlastne robí tieto testy. Je mimo našej komunity a drží sa len samého seba. OK, interesting. Fisherman report. Už je vchod do compoundu podľa všetkého bol skoro niekým zbadaný, takže museli zrušiť nejaké výjazdy z tohto compoundu. A tým pádom sme vyzerali tak, dámy a páni, zistili miesto, kde by sa práve tento compound mal nacházať. Alebo táto základňa. Right. Sounds good. Poďme o tom informovať túto pána Dana. I'm sure of it. Hey, Dan. You find out anything about the caravan? They took the survivors to a compound. And we're in business. I'll meet you there and we'll rescue ourselves some caravan hands. OK, že vraj sa tam s nami stretne a zachránime našu karavánu. OK, it looks good. Hey, a stranger. It's no secret you've been poking around. Not very neighborly of you. Oh. You ask me. I know you think you're doing the right thing. Just don't make any rash decisions you'll regret. Oh, že nemáme spraviť niečo, čo by sme lutovali, že vedia, že sme sa vrtali naokolo a že nie je to od nás moc pekné. Že nemáme spraviť niečo, čo by sme neskôr lutovali. Just come out and say what you need. Maybe you heard a rumor about Stockton's caravan and a certain compound. So, hypothetically, let's say there's something to that. We wouldn't do anything unless we had good reasons. The best. Tell you what, you just stop this investigation, and I'll give you a gift. 100 caps. And then you'd be welcome back here as our friend anytime. No, že tu budeme vítaní ako priateľ, ak zobereme od neho 100 capov a už sa o túto celú vec nebudeme zaujímať. Že teoreticky je možnosť, že compound niečo spravil s tou karavánou, avšak čokoľvek spravili, tak to nespravili bez toho, aby mali vážny dôvod. A chce nás uplatiť 100 capmi, aby sme sa v tom prestali vrtať a skončili s tým. A počkať, skúsime kompromis. Surely there's room for compromise.
I get Stockton survivors, and we stay friends. I'd have to know more, though. That's a tall order. A deal like that, well, that's above my pay grade. Tell you what, I'll let the compound know you're coming. Then you can make your case to them. Good luck. OK, chceli jsme od něho, aby jsme tuto Stocktonovou karavanu odtiaľ dostali. Ale že potrebujeme viacej informácií a nakoniec to dopadlo tak, že on informuje Compound o tom, že ideme. A že mám si to vyriešiť s Compoundom a s celou tou karavánou. Dobre, Compound by mal byť... Jo, že by tam niekde? Pred nami? Ukáž sekundu. Pozrieme sa na mapu. Jo, je to na druhej strane tohto jazera, takže... Skúsim tam preletieť. Skúsim tam preletieť aspoň nejaký kúsok a potom už, potom to už preplávame tak nejak po dne. Bam! OK, dobre, dobre, dobre. Tento kúsok snad už prejdeme bez nejakých väčších, menších problémov. Ideme do compoundu. Počkať sekundu, pozrieme sa na mapu. Jo, tu je ešte plno, plno vecí pred nami. Pozrite sa na mapu. Zrazu koľko vecí sa nám tam objavilo. Alright, vyzerá tak, že budeme mať čo preskúmať, dámy a páni, v ďalších dieloch. Ale tento diel sa zrazu z preskúmavania vyvinul na docela zaujímavú úlohu. Aj keď zaujímavú, no nie až tak super mega zaujímavú, ale tak nie je to najhoršie. Wow, čo je preboha toto tu. Aha. Aha, vyzerá tak, že tento párik vážne rád pozeral TV. Teddy! OK, bereme si Teddyho a... Jo, tajná... Tajný vchod do compoundu, dámy a páni. Poďme zistiť, o čom to celé toto je. O čom je Covenant a o čom je compound a prečo do píči prepadávajú karavány a čo to má spoločné s inštitútom a syntami. I hate this place. Hey, Dan. Some people up ahead. I'll follow your lead. OK, že nás bude nasledovať, že nejakí ľudia sú pred nami. Ja si dám predpočka, mám ešte... Ne, ja už nemám psychobuff, tak sekundu, ja si idem mrdnem. Oh. OK, že prečo by nás mali pustiť dovnútra? Že len za to, že Jacob povedal, neznamená, že môžeme vstúpiť do compoundu. Prečo by nás mali pustiť dovnútra? Čo je toto za miesto? What exactly is this place? I'm asking the questions here. So why should I let you in? Prečo by nás mal pustiť? OK, skúsime sa im vyhrážať, či to zapôsobí. I'm coming in one way or the other. At least with the easy way, you still get to breathe. All right. Have it your way. I'll take it to Dr. Chambers. She can decide what to do with you. Don't try anything. Oh, práve nás pustil do compoundu s tým, že sme mu povedali, že keď nás nepustí, tak im tu všetkým rozstrieľame držky a on na to, okej, okej, neskúšaj, nič smiešné. Lol, ty posranec. Kto je preboha toto? Blight! Hey, Blight! Torture? They are sick. Just give me the signal. Yes, what is it, Manny? I thought you guys were done with Subject 12. Oh, yes, the interview's over. I'm just reviewing the data on question 4. It's fascinating, really. Yeah, I'm sure. Certainly. Čo sa tu, kurva? Počkaj, máme ho nasledovať, alebo čo? Neviem, ale tuto Dan zapotil niečo o tom, že používajú mučenie a že je to choré. Že mu máme dať len signál a začneme to tu pekne krásne rozstrieľavať. Čokoľvek je kurva tento compound, dámy a páni, tak sa mi to pomaly, ale iste prestáva páčiť. Počka, máme ho nasledovať, alebo čo? Aha, si prvý zvonku, ktorý tu bol. Well, som prvý, ktorý to tu za chvíľku rozstrieľa, keď ma naseriete. Extend the platform, Orin sent. OK, ničo by som nevedel preleteť, keď bol problém, jo, takže toto je vlastne náš sprievodca a budem ho nasledovať, možno sa niečo zaujímavé po ceste dozvieme.
Rozhodně tu mají docela serióznu základňu. Sice jsou není nějak heavy obrnený, ale rozhodně tu něco kurňa fix špekulují. Nemal by som tu být, well? Čo s tím spravíš, že by som tu nemal být? Chceš jednu Gaussovku do hlavy? Stranger. Ty vole. Už jsem troška zmetený, že kde do prdele som. Stranger. OK, Manny, mohl by si pohnout? Welcome to the compound. OK, konečně prvá priateľská tvár, ktorá mi povedala vítajte v kompounde. Už by sme išli za touto pani doktorkou. Jo, tá vyzerá rozhodne divne. So the one investigating Stockton's caravan has arrived. Do you even know that his supposed daughter is in all likelihood a synth? No matter. Let me be upfront about it. There are two ways this meeting can end. We come to an agreement, or there's violence. Oh, že vieš, že ta jeho dcera Stocktonová z tej karavány je podľa všetkého pravdepodobne syn. Sú len dve veci, ako vyriešiť túto situáciu. Buď sa dohodneme, alebo tu bude, well, violence. Alebo, ty vole, násilie. Are you being silent for a reason? Alebo tu bude násilie. V násilí sa docela vyžívá, vy skurvy si. Takže to by nebol extra problém. Žiadne ďalšie... OK, jeho dcera je synt. Stockton's daughter is a synth. Why else do you think we attacked her caravan? She has well over a 70% chance of being a synth. I'd have to perform an autopsy, to be sure. Let me pose a question to you. What would you do if your family was destroyed by a synth right in front of you when you were but a child? Would you roll over and accept it? Or would you do something about it? Je 70% šance, že jeho dcera je synth a že pravdu sa ale naozaj dozvie, až keď bude robiť jej pitvu, čiže tak nejak sa už rozhodli ju rozmrdať asi po dvore a potom previesť pitvu. A že čo by sme robili, keby našu rodinu zničili synti? Well... Určitě by som nepristúpil k mučeniu. Believe me. I've been there. But I haven't resorted to torturing innocents. Casualties are inevitable. It may not look like it, but we're at war. As long as the Institute walks invisibly amongst us, they strike without warning and control us from the shadows. I've dedicated my life to devising a test to detect these hidden synths, to root them out so they can be extinguished. Isn't that a goal worth fighting for? No, že zasvetila svoj život tomu, aby zlikvidovala syntov a aby vynalezla spôsob, ako ich detekovať, že či to není proste cieľ, za ktorý sa oplatí bojovať. No rozhodne nie takým štýlom ako ty, že tu mučí svoje obete a na nejakej percentuálnej pravdepodobnosti zabíjaš proste možno aj nevinných ľudí. Ready to proceed if you are. A war? Really? Is it that bad? Hundreds of kidnappings over the years. Ask the survivors if it's really that bad. And there are so many other tragedies that may be their responsibility as well. You can't seriously want to kill all the synths. We most certainly do. But we have to find him first. A living synth is indistinguishable from a human by any medical test yet devised. But it turns out psychology can detect a difference. Enter the safe test. The test is in its infancy, but through sacrifice and perseverance, our success rate is improving. OK, že nedá sa, medicína nevie presne otestovať, že či sa jedná o syntov, ale že vďaka psychologickému safe testu, ktorý sa stále zlepšuje, vedia čím ďalej lepšie odhaliť syntov. A pravda, že chcú všetkých syntov vyzabíjať, dokonca aj tých, ktorí sú aktuálne mysliaci so slobodnou vôľou. Jo, to sú troška extrémisti, povedal by som.
methods are barbaric. It's torture. To improve the safe test, intense psychological pressure must be applied to our test subjects. It is distasteful, but necessary. Covenant is many things. A refuge for the broken people left in the wake of the Institute's rampages. A place of safety and healing. But most importantly, it is our one chance to end this age of paranoia. I will make you a deal. If you let me dispose of Stockton's synth and continue our work, I'll match whatever reward you were offered. I've had my fill of crazy on this contract. No deal. Fortunate for me, I wasn't talking to you. You side with this nut job, and we're going to have a serious, deadly problem. OK, takže ona nám chce, ale ponúka nám, že sa rozídeme, že nám dá nejakú odmenu za to, že proste necháme ich robiť to, čo robia, necháme ich mučiť náhodných ľudí na percentuálnej šanci zlikvidovať všetkých syntov a byť extrémistickými a proste necháme ich byť extrémistickými skurvisynmi. Well. Fuck you. Sorry. That's a deal I won't accept. Then you'll just have to kill me. No problém. No problém, čo sa týka toho zabitia. S tým kurva fakt problém nemám. OK, táto doktor. Must have tripped some sort of sensor. I bet you 50 caps there's a lot more where they came from. All right, počkať sekundu. Bottle capy, guanal stick. All right, to si pravda, že všetko zoberieme. Zoberieme aj lab coat. Holy shit. Stará baba nepríčetná, Kriste pane. Compoundky, OK, zoberieme aj všetky tieto ostatné veci a môžem celý zasraný compound mrdať do prdele. Toto sú proste banda psychošov. A možno sú to nie až takí psychoši, ale rozhodne sú pomerne extrémni na môj vkus. Thank you. I'm Amelia Stockton. I'm not a synth. I believe you. I just want this night. What the fuck? My father, old man Stockton, he will reward you. Just let me out. Please. Okay, možno nie syn, ale rozhodne je to nejaká bytosť nočnej mori, dámy a páni. Ja ju rýchlo prepustím a zbavím sa jej predtým, ty vole, než ma zožere zaživa. O moje bože, čo to pre boha bolo? Stored messages. OK, retrieval team ready. Jestli chcete si to prečítajte, ja vám to rýchlo preklikám. Grave concerns. Ja si to možno dosť možno potom práve prečítam, aby som zistil, či som spravil dobrú voľbu alebo nie. OK, unlock cell 2. Unlock cell 3. Dobre, to by sme mali. Jo, zdrhni odtiaľ to a hlavne prosím ťa, už sa na mňa nepozeraj tými tvojimi bezodnými očami. No počkaj, takže teraz sa máme porozprávať ešte s Danom. Tým pádom by sme celú túto situáciu mali vyriešenú. Hej, Dan. So Stockton gets his daughter and we get paid. Not a bad day. What if she's a synth? If even after all they've done to her, they don't know if she's a synth or not, I figure she's human enough. Here's your cut of the reward. I'll get my half from Stockton. Been a pleasure. Okay, bolo potešenie. Be safe, Dan. Same to you. Okay, tento Dan bol docela v pohode. Mám taký pocit, že sme si to poriadne posrali s Covenantom a mám taký pocit, že sme si to poriadne posrali tuto s compoundom, ale to nie je nejak extra veľký problém, aj tak tu najskôr kompletne všetko vystrieľam. No, čo sa práve stalo? Stalo sa to, že vás tu teraz všetkých rozstrieľam, pretože ste vám pekne nasrali. Pretože ste banda psychopatov. Alright. Jednoznačne, dámy a páni, ja budem pomaly končiť túto epizódu. Je vysoko možné, že to tu vystrieľam a je vysoko možné, že to tu následne vylútujem. Do ďalšej epizódy určite pôjdeme znova s týmto loadoutom, určite s
týmito zbraňami, pretože v tejto epizóde sme si moc nezastrieľali, určite budeme troška viacej prehľadávať. Jednoznačne, ďakujem za prezretie, ak sa vám táto epizódka páčila, určite nezabudnite dať like, alebo páči sa mi pod videjkom. Odber, čeknite Facebook, ičko v pravom hore rohu je zoznam videí a uvidíme sa v ďalšej epizóde. Miles. Miles. What the fuck, ja ho neviem trafiť alebo čo? Fallout 4! Majte sa!